Vitajte v politickej aréne. Ľuboš Blaha uverejnil video, v ktorom ostro kritizuje predstaviteľov Európskej únie, najmä Ursulu von der Leyenovú a Kaju Kallasovú za ich postoje k situácii v Iráne. Obviňuje ich z pokrytectva a z podpory vojenských zásahov, pričom tvrdí, že Západ porušuje medzinárodné právo a ignoruje civilné obete. Jeho vystúpenie je silne emotívne, konfrontačné a obsahuje ostrú kritiku západnej politiky aj slovenských opozičných predstaviteľov. Blaha doslova hovorí: priatelia, som zhnusený z vyhlásení Leyenovej a Kallasovej. Oni nie, že neodsúdili vraždu iránskeho lídra, oni ju ešte ocenili. Čiže sa priamo prihlásili k terorizmu a k útokom na hlavy štátu? Ak Irán zabije Leyenovú, Kallasovú, Trumpa či Netanyahu a aj potom budeme tlieskať? Z pohľadu Bruselu sú takéto vraždy zjavne fajn. Im už úplne preskočilo. Im je jedno, že Amerika s Izraelom za pár mesiacov totálne zničila medzinárodné právo. Im je jedno, že povraždili 150 detí v dievčenskej škole v Iráne, ešte raz malých detí. Ale im je všetko jedno. Oni sú totiž vojna. Oni nechcú mier. A takisto, ako chcú silou, mocou bojovať proti Rusku, takisto chcú likvidovať ľudí v Gáze či v Iráne. A áno, aj tu na Kube páchajú vojnové zločiny. Chcú tu vyhladovať celé obyvateľstvo, ženy aj deti. Ale toto je Západ, krvavý a farizejský. Američania v januári uniesli prezidenta Venezuely a hneď ďalší mesiac zavraždili lídra Iránu. To je proste šialené, čo páchajú. A v takejto situácii mentálny retardér Korčok vyhlási, že odsudzuje útoky Iránu? On si fakt nevšimol, že Irán sa bráni a že útočia Spojené štáty a Izrael? To akože v progresívnom Slovensku čakajú, že Irán bude tížko sedieť, keď ho z amerických základní v okolitých štátoch bombardujú. Aj ten najväčší hlupák na svete musel vedieť, že Irán zablokuje Hormuzský prieliv a ohrozí tak dodávky ropy do celého sveta. Ale telce z Bruselu na čele s Leyenovou a Kallasovou ďalej vrieskajú, že nemôžeme brať ropu z Ruska. Oni nechápu, že toto je rituálna samovražda Európy. A odkiaľ chcete brať ropu? Vy blázni. Zbavte sa už konečne toho krpca z Kieva a dohodnite sa s Ruskom. A prestaňte asistovať masovým vrahom z Washingtonu a Tel Avivu. Irán je obeť a nie vinník, tak ako bol obeťou Irak. Brusel dnes kolaboruje s tým najväčším zlom na svete. A ja sa neuveriteľne hanbím za Leyenovú, Kallasovú aj za toho Magora Korčoka. Ste hanbou Európy. Ste hanbou ľudskej civilizácie. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.